Dobrý deň, priatelia, vitajte na druhej z piatich tohtoročných diskusí v rámci našeho Café Európa na Pohode on the ground. Zdravím všetkých, čo sú tu v Café Kušnierik. Vidím, že budeme sa rozprávať s úžasným podmazom, aspoň vieme, že sme na festivale, dúfam, že ma počujete a verím, že nás počujú aj tí, čo nás sledujú online. Moje meno je Ladislav Miko a budem sa snažiť moderovať tu svojich dvoch úžasných hostí v dnešnej diskusii, ktorá sa volá Do lesa bez lesa. A prečo sa tak volá, to asi vyplynie z diskusie, ale najprv vám predstavím svojich hostí po mojej pravej strane. Mirka Plasman, šéfka slovenského WWF. A teraz hneď prvá otázka, že ako sa preloží WWF do slovenčiny. Dvojité V. Áno, dohodli sme sa, že je to Svetový fond pre ochranu prírody. Tak, Svetový fond pre ochranu prírody. Dôležitá vec, máme ho aj na Slovensku. Nie je to tak dlho, je to relatívne čerstvá vec, pravda? Áno, áno. A budeme sa rozprávať teda z WWF. A potom tu máme My sme les, iniciatívu, ktorú tu reprezentuje dnes Ondrej Kameniar, takto doktorant a teraz, jak to je správne, Zemedelskej univerzity v Prahe, je to tak? Áno. A je tu ako zálesák, ale v skutočnosti je to lesák, ktorý študuje biodiverzitu v lese, ale predovšetkým reprezentuje teda slovenskú iniciatívu My sme les. Tak začneme jednoduchou otázkou. A začnem u dámy. Povedzme si asi takto. Či už WWF, alebo My sme les, pomerne intenzívne na Slovensku bojujú za to, aby sa niečo stalo s našimi lesmi. A moja otázka je, ja to samozrejme viem, ale pre našich divákov a poslucháčov, prečo? Prečo sa WWF na Slovensku pustilo do témy les? Mirka. Hej, tak ako si spomenul, že naša organizácia na Slovensku nie je príliš dlho a keď sme si definovali tie témy, ktorým by sme sa chceli venovať, tak okrem vody, ochrane vôd a ochrane šeliem, čo voláme honosne, tak sme si vybrali hlavne ako na taký nosný program je naozaj ochrana lesov, lebo to sme považovali za najakutnejšiu tému, kde je najviac hrozieb, kde proste najrychlejším tempom v tom čase sme strácali tie lesy a považujeme ich samozrejme jeden za najdôležitejších biotopov, ktorým sa treba venovať. Takže tak ako veľmi stručne, považujeme to jednu z najvážnejších otázok, ktoré treba riešiť v ochrane prírody. No, k tomu sa ešte vrátim, ale Ondro, My sme les, ja keď som nastupoval na pozíciu, to je zaujímavé, my by sme tu potrebovali asi odposluch ako muzikanti, aby sme sa počuli. Tak vlastne iniciatíva My sme les bola prvá veľká iniciatíva, ktorá prišla z dola na ochranu prírody. Len tak pre pripomenutie, ako vznikla, prečo vznikla a koľko ľudí podpísalo tú petíciu. Tak ja som sa k iniciatíve My sme les pridal až po tom úvode, že vlastne až postupne som začal spolupracovať na týchto kampaniach a myslím, že tá prvá petícia bola podpísaná nejakými 80 000 ľuďmi zhruba, čo vlastne v tom čase ukázalo, že tá téma je dôležitá a živá v spoločnosti a že to už zďaleka nie je nejaká akademická téma, ktorej sa venuje pár ochranárov na jednej strane a pár lesníkov na druhej. Čiže... Dobre, tak 80 000 ľudí je obrovská sila. Ja keď si prečítam, keď si otvoríte nejakú príručku o Slovensku, tak tam je napísané, že Slovensko je úžasná krajina v strede Európy s veľmi bohatou prírodou, kde sú krásne lesy, kde ešte žije tá pôvodná karpatská fauna. A tie lesy sú náš národný poklad a je to proste akože skvelé. No pokiaľ je to takto, tak za čo vlastne bojujete? Aby to zostalo skvelé. Tak ja sa snažím dostať akože k tomu, že kde je problém, samozrejme, že prečo vznikla táto iniciatíva a prečo WWF to má ako svoju prioritu. Akože máš pravdu, je to tak a je to hlavne vďaka tým starým lesom alebo najstarším, ktoré tu máme a ktoré stále v porovnaní, tak keď my zoberieme tú strednú a východnú Európu, aké majú stále veľmi vzácne lesy, tak keď sa to porovná s tou západnou, tak je to stále ešte veľmi dobré.
A práve o to sa snažíme aj my, aby možno zaregistrovali poslucháči, že v poslednej dobe sa snažíme, aby boli vyhlásené tie naše najstaršie lesy, čo voláme pralesy, do toho najvyššieho stupňa ochrany do rezervácie. Ak sa to proste nestane, tak môžeme o nej prísť a to by bolo naozaj veľmi zle. A čo to znamená, zle? Môžeme o nej prísť? Čo sa stane, keď nebudú vyhlásené? Alebo čo by sa mohlo stať, aby sme boli presne? Ako bohužiaľ zatiaľ to nie je ošetrené tak, ako náhle nie sú v tom najvyššom stupne ochrany, tak stále je tam hrozba, že môžu byť vyťažené, jednoducho povedané, alebo môžu byť obhospodarované spôsobom, ktorý by zničil tú ich najväčšiu hodnotu. A podľa súčasnej legislatívy, ak nie sú v tom zaradení v rezervácia, tak toto stále hrozí. Takže toto je jeden z takých tých cieľov. Momentálne sa rozprávame o tom, že na Slovensku máme vyše 10 000 hektárov takto vzácnych lesov, čo je minimum v porovnaní, keď si zoberieme, že máme približne 2 milióny hektárov lesa na Slovensku. Takže to je taká malá súčasť, čo neznamená, že iba toto je zaradené v rezervácii. Ja si dovolím tie čísla zopakovať pre všetkých, lebo tá diskusia je veľmi divoká. Asi môžeme si to pripomenúť, že čítame veľmi často spory medzi ortodoxnými lesníkmi, môžem to takto povedať, a ochranármi a možno, že i ďalšími inými lesníkmi. A pritom máme 2 milióny hektárov lesa na Slovensku, je to tak? 2 milióny hektárov. A tu sa bavíme o tom, že chceme, aby 10 000 hektárov, kto vie dobre a rýchlo počítať, tak môže vypočítať, že aká to je časť tých 2 miliónov, bola v prísnej ochrane, aby sa tam nezasahovalo. Je to tak? Hej, je to trošku aj vyššie aj s tými ochrannými zoznami. Ale ja by som rada upozornila na to, že dnes hovoríme o tom, že ochranári to chcú, lenže kedysi tieto najvzácnejšie lesy boli definované práve lesníkmi a oni začali s nejakou tou ochranou, aj keď to momentálne sa im tak nehodí, ale jednoducho oni chceli, aby tá najvzácnejšia časť zostala zachovaná a oni definovali, nepamätám si už prísim, že 25 000 na začiatku, možno kolega vie lepšie o to. Dobre, tak máme teda narratív WWF a teraz My sme les. Čo chce My sme les iniciatíva? O čo bojuje? No, spomenul si vlastne tých 10 000 hektárov a to sú naozaj tie pralesy, tie úplne najlepšie zachované lesy. Lenže to je zhruba 0,5% lesov Slovenska a z toho ekologického pohľadu to je taká malá rozloha, navyše fragmentovaná po celom Slovensku, že to je to úplne najminimálnejšie minimum, ktoré by malo byť už dávno chránené a že my v súčasnosti hovoríme o tom, že by malo prísť ku oveľa väčšiemu kroku, pretože máme tu nejaké národné parky, ktoré tvoria rádovo niekoľko percent rozlohy Slovenska a že to je rádovo väčšia rozloha ako tých 10 000 hektárov a že my hovoríme, že nemali by sme chrániť len tie pralesy, ale celkovo národné parky by mali byť chránenými územiami, kde je podľa definície to už je vlastne aj dneska, že je tam priorita. Presne do toho som ti chcel skočiť, lebo však podľa zákona národné parky sú chráneným územím najvyššej kategórie. Ano, čo je zle? Čo sa deje teda? Že to si vlastne hovoril predtým v tej otázke, že sa vlastne hrdíme tým, že máme 40% rozlohu lesov, ale tá realita je taká, že z toho ekologického hľadiska je to často ani nie les, ale skôr taká plantáž na drevo alebo na stromy. A my vidíme to, že národné parky neslúžia na ochranu a podporu tých prírodných procesov, ale slúžia ako poľnohospodárske kultúry na pestovanie stavebného alebo iného dreva. A to podľa nás teda nie je cieľ národného parku. A práve sa zasadzujeme za to, aby sa tie národné parky aby boli zónované podľa medzinárodných kritérií a tým pádom, aby si plnili tie svoje funkcie, ktoré by mali mať. Dobre, ja sa k tomu ešte dostanem, k tým národným parkom, ale stále mi nejde do hlavy jedna vec, otázka na oboch. Mirka povedala, že už v minulosti vlastne lesníci rozpoznali tú
vysokú hodnotu niektorých tých, aspoň teda časti tých lesov a nejakým spôsobom im dali špeciálny štatút. Uh-huh. Ja sa nejak nechce veriť, že teraz tí istí lesníci by to chceli vyrúbať. Akože, kde je problém? Ťažko povedať, kde je problém, ale fakt je ten, že tie prvé lesné rezervácie, čo boli ešte za Československa, tak vlastne naozaj vyhlasovali lesníci. Fakt je ten, že myslím, že 15% slovenských lesov má štatút ochranných lesov a donedávna to vlastne znamenalo to, že tie lesy boli tie rastry nie kvôli tomu, aby sa v nich ťažilo, ale kvôli tomu, aby chránili pôdu a aby si plnili tie svoje ekosystémové služby. No a v posledných rokoch vidíme to, že sa kalamitná ťažba, čo je zase ďalší termín, ktorý by sa zišlo vysvetliť, že táto kalamitná ťažba sa využíva ako zámienka na ťažbu v týchto lesoch. Uh-huh, uh-huh. Čiže reálne dneska to, že je niečo ochranný les, tak v podstate neznamená nič. Čiže nejde ani tak o tie samotné rezervácie, ale skôr o tú veľkú plochu tých ochranných lesov, ktoré boli na prudkých svahoch a na ďalších miestach teda? Tu ide o to, že vlastne celé tie naše pohoria, tam sú tie ekologicky najzraniteľnejšie biotopy. Že napríklad na Podunajsku, keď vyrúbete nejaký les na rovine, tak je to úplne niečo iné, ako keď ho vyrúbete na hornej hranici lesa. Že vlastne tam dochádza, tak povediac, k nevratným nejakým škodám na pôde. A že vlastne v týchto horských oblastiach sa naozaj dlhé roky nerúbalo takmer vôbec. Časti to bolo aj tým, že to bolo nedostupné pre techniku. A čas, teda, že sa to ekonomicky nevyplatilo, ale asi tam aj vládla nejaká taká väčšia citlivosť ako dneska. Dobre, Mirka, Ja by som rada len sa vrátila k tomu, že aj v tejto diskusii častokrát sa hovorí o ochranároch a lesníkoch a ja to pravdu povediac úplne nemám rada kvôli tomu, že na začiatku naozaj boli tí lesníci, ktorí vyhlasovali tie územia. To ochranárske kvázi povolenie vzniklo ako následkom niečoho z takej potreby, ako chrániť väčším spôsobom alebo proti rôznym ďalším tlakom v rámci tej spoločnosti, ako sa vyvíjala, niečo tu padlo. Že jednoducho, že ten pojem lesník, aby som bola nerada, aby som ako spomínala v nejakej ako keby negatívnej súvislosti. Mm-hmm. To proste tak nie je. Sú rôzne skupy, presne tak. Ja chcem povedať, že v mojom týme sú proste traja absolventy lesníckej fakulty. Proste máme, spolupracujeme s veľa lesníkmi a majú v podstate taký istý názor na nejakú správu lesov, na nejakú ochranu lesov ako my. A zhodneme sa na veľmi veľa veciach, dokonca už aj v niektorých prípadoch ideme do spoločných projektov. A čo považujem za veľmi dôležité a také akože zlomové. A keď sa rozprávame o tom, že čo by nás nejako mohlo posunúť ďalej, tak základ je toto pochopenie, že jednoducho sú ľudia, ktorí vidia nejaký, že ten les by sa mal spravovať týmto spôsobom, chrániť týmto spôsobom a potom sú lesníci, ochranári, ktorí zase iným. Dobre, ja teda prvé ponaučenie z dnešnej diskusie, to, čo sa priatelia verejne prezentuje ako nejaký súboj ochranárov a lesníkov, v skutočnosti nie je súbor ochranárov a lesníkov, ale je to proste, sú to dva pohľady na tento problém, ktoré môžu ísť naprieč tou spoločnosťou. A ten jeden je, nechajme to prírode, a ten druhý je, poďme sa o to nejak bližšie starať. Ja by som to ešte možno spresnil. To, ja vás naschvál trošku provokujem. V podstate je to o tom, podľa mňa, že v podstate ja som tiež na lesníckej fakulte a vidím, že aký výskum sa publikuje v nejakých medzinárodne uznávaných vedeckých časopisoch lesníckych a že na tej vedeckej úrovni sa o tom nediskutuje jednoducho, že či potrebujeme ten bezzásah, že či potrebujeme tie rozsiahle ekosystémy nemanažované a vie sa, že aké má vplyvy kalamitná ťažba, vie sa strašne veľa vecí a to, čo vnímame, ten spor spoločnosti, tak je podľa môjho názoru z veľkej časti kvôli tomu, že veľká časť lesníkov nie je schopná akceptovať, že to poznanie sa niekde posunulo.
často vidím argumentáciu Máriou Tereziou a Jozefom Dekretom Matejovie, čo boli určite nejaké veľké osobnosti, ale ten stav poznania sa od ich čias trošku posunul. A dneska by sme asi mali sa pozerať na aktuálny stav a nie na to, čo bolo pred 300 rokmi. Čiže ja si myslím, že ten spor je riešiteľný, len by to chcelo naozaj si uvedomiť, že čo sú priority. Všetci sa podľa mňa zhodneme na tom, že v prvom rade potrebujeme prežiť a až potom potrebujeme drevo. A tiež sa zhodneme na tom, že drevo potrebujeme, ale myslím si, že nikto nepotrebuje mať nutne nábytok napríklad z Národného parku vyťažený. Čiže to sú podľa mňa také východiska, lebo niekedy sa to dáva do takého extrému, že lesník povie, že vy by ste chceli mať najradšej prales na celom Slovensku. A to není pravda, že to nikto nehovorí. Aspoň som nikdy nič také nezachytil. A rovnako ako si myslím, že nie je dobré, keď sa všetky lesy na Slovensku manažujú, tak samozrejme by nebolo dobré, ani keby všetky zostali na samovývoj. Dobre, tak aký by mal byť ten pomer medzi tým, čo necháme prírode a tým, o čo sa bude človek nejak cieľene starať? No, to je presne. Alebo kde je to kritérium, kde je tá čiara, že tu už áno a tu už nie? Že to je presne to, čo sme sa snažíme v podstate presadiť, aby sme sa my pozreli na tú našu krajinu ako celok. Že jednoducho toto chceme chrániť, toto chceme mať bez zásah, či už 5% alebo 10%. A toto sú národné parky, ktoré majú určité pravidlá, ktoré majú štandardy, ktoré musia byť od 50 do 75% bez zásah. A potom sa môžeme rozprávať o krajine, kde potrebujeme zabezpečiť jednoducho tú základnú funkciu. Nechcem ísť do nejakých detailov, až ako hovoríme o vodozádržných opatreniach, dnes je proste les splniť neuveriteľnú funkciu aj pri ak chceme riešiť klímu, ako tak, takže a potom sa aj rozprávame samozrejme o tom, že ten les plní tú hospodársku funkciu, jednoducho každý chceme svoj drevený stôl, ale ako povedal, že aj keď toto asi týkové drevo aj dovezené. Áno, že máme napríklad nemenovaných partnerov, ktorí vyloženie od nás chcú nejaký kvázi, nejaké potvrdenie, že to drevo, čo berú, neberú z Národného parku, neberú ho z rezervácie a akože sú prístupy, ktoré len to sa, ako tá hranica túto toľko, tu je najväčší, aspoň z nášho pohľadu, taký problém, že sa všetko rieši tak nejako čiastkovo. Aj tie vyhlasovanie chránených území, tuto áno, tuto nie, tu uvidíme. Podľa toho tam vstupuje strašne veľa faktorov. A tu musí byť základná nejaká politická vôľa toto naozaj riešiť od pozemkových úprav až neviem kam, komunikácie s vlastníkmi. A zobrať to ako komplexne, lebo ináč... Toto bola dôležitá poznámka, lebo nemali by sme zabúdať na to, že ľudia, ktorí vlastnia ten les, či už sú to jednotlivci alebo urbáre, tak majú z ústavy zaručené právo svoj majetok využívať. A teraz, keď ten ich majetok je povedzme v Národnom parku alebo v rezervácii, tak možno, že je aj politická vôľa to chrániť, ale siaha sa tým trošku na to právo tých vlastníkov. Čo s tým? Čo s tým vieme spraviť? No ja by som povedal hlavne to, že v tomto vidím hlavný problém, že často štát hospodári najhoršie a že je smutné, keď dávame podnety na ťažby v Národnom parku, v území Natura 2000, v ochrannom lese a ťaží to štátny podnik Lesy Slovenskej republiky. Čiže odkiaľ potom majú mať tí súkromníci nejaký vzor, že ak to štát nedokáže. Že teoreticky, keby sme podľa mňa na Slovensku si povedali, že naozaj ochrana lesov je prednejšia pre nás ako to drevo, tak kľudne štátne lesy teoreticky nemusia ťažiť nič. Ale čo by potom robili? Áno, len to hovorím ako teoreticky a že vlastne tí súkromníci by, keby videli, že štát niečo robí dobre, tak by mali skôr motiváciu. Ale mi tak napadá, máte v iniciatíve My sme les nejakých súkromných vlastníkov lesa, ktorí to podpísali a chcú byť s vami? Pozývali sa nám ľudia, ktorí majú pozemky v národných parkoch a chceli riešiť vlastne nejakým spôsobom, aby to nemuseli ťažiť a zároveň, aby z toho niečo mali. Alebo ktorí, lebo však samozrejme každý lesník, keď obhospodaruje svoj les, tak má podľa zákona nejaké povinnosti. A keď sa to vyhlási ako bez zásah, tak nemusí robiť nič. Áno. To je jedna výhoda na strane vlastníka, ale nemá z toho žiaden zisk. No práve, že môže mať z toho aj zisk zároveň.
Sú na to mechanizmy ako kompenzácia za ťažbu a dá sa to vlastne vybaviť, že vlastne ten istý zisk, ktorý by mal človek a ešte by musel v podstate do toho lesa chodiť a míňať pohonné hmoty a presne vlastne tak makať tam dosť ťažko. Udržiavať tie cesty a tak ďalej. Tak tie isté peniaze môže mať za nič v podstate. Ja teraz urobím jednu takú malú anketu tu na... samozrejme môžete hlasovať aj pri svojich obrazovkách, ale z tých ľudí, čo tu máme, len aby sme zistili, že aký tu máme pomer. Skúste zdvihnúť ruky tí, ktorí vidíte ako by som povedal, prioritnú vec, aby sme dokázali zabezpečiť dostatočnú ochranu tých najvzácnejších lesov. To znamená, že v nich nebudeme zasahovať na povedzme 5-10% územia Slovenska. Tak kto by bol za to, aby sme prednostne chránili lesy bez zásahu? Skúste zdvihnúť ruku. No, tak vidím, ja samozrejme zdvihnem dve. Tak, a potom zdvihnite ruku a môžete aj ty, čo už ste zdvihli, ktorí si myslíte, že je veľmi dôležité, ale brať ohľad pritom aj na tie záujmy vlastníkov. Tak vlastne sa zhodneme. Ja som len to skúšal kvôli tomu, aby sme tu nepresvedčali presvedčených, ale viac menej vidíme, že tu je väčšina ľudí za ten názor, ktorý tu na moji hostia nejakým spôsobom predstavujú. Verím ale, že za tou úžasnou kamerou predo mnou sú aj takí, ktorí nás pozorne sledujú a sú to tí bojovníci za zasahovanie do lesa. Mali by sme povedať, prečo chcú určitá časť verejnosti, väčšinou lesníckej, aby sme to nedelili, prečo chcú zasahovať v národných parkoch? Čo je ten narratív? Prečo treba alebo netreba zasahovať? Tam je podľa mňa tých narratívov viac a jeden z nich je práve to, čo som spomínal, že ten stav poznania je dneska taký, že tie rikožrutové kalamity, ktoré sú často akože dôvod na ťažbu, tieto rikožrutové kalamity v tých lesoch boli a my robíme vlastne dendrochronologický výskum, kde robíme vývrty zo stromov a analýzami tých letokruhov sme zistili, že tieto narušenia boli aj 100, aj 200, aj 300 rokov dozadu a že ten les, stačí sa aj pozrieť do Tichej a Kôprovej doliny, tak človek to tam vidí na vlastné oči, že vždy po tom narušení ten les zase narastol. No a časť tých lesníkov, teda dosť veľká, hovorí, že ten les sa nespamätá, že on potrebuje pomôcť a že je tam to tvrdenie, že my tam musíme ťažiť, pretože vždycky sa to tak robilo, vždycky sa myslí teda tých 300 rokov, odkedy je tu moderné lesníctvo a my teda tvrdíme, že ten les je ako ekosystém starý rádovo desiatky až stovky miliónov rokov a za tento dlhý čas tam nebol nikto, kto by tam chodil s motorovou pilou a ten les sa nejako dokázal prispôsobiť. Čiže logicky mi z toho vyplýva, že to nepotrebuje ani teraz. Dobre, čiže Mirka, čo ty si myslíš, prečo je tam ten tlak na to zasahovať zrovna v národných parkoch? Akože keby bolo, že treba viacej riešiť podkôrny hmyz v hospodárskych lesoch, niekde mimo národné parky, tam sa asi všetci zhodneme, že áno, že však poďme to riešiť. Ale prečo je ten tlak taký veľký aj na tie národné parky? Ale ja som sa na toto pýtala aj kolegov a tam už, čo aj naznačil kolega, že tým, že jednoducho tu sa musí niečo zmeniť, aj to chápanie, ako hospodári v tom lese na tých školách. Akože tam je veľa progresívnych profesorov, alebo teda akože ľuďom, ktorí akože hlásia už nejaké nové iné myšlienky, lenže bohužiaľ tá stará škola je naozaj v tom duchu. Les nie je dobrý, ak sa o neho nestaráme. A úplný extrém bolo pre mňa také celkom zaujímavé. Ten les sme zachránili, čo znamenalo, že ho vyťažili na kompletku. Čiže ten termín zachránime les sa niekedy vníma úplne inač. A pravdou je, že to aj s tými klimatickými zmenami jednoducho im sa akože ťažšie hospodári. Mám pocit, že o to ťažšie, o to väčšie tlaky sú. A oni už aj sami, akože teda niektoré správy, akože sami sú otvorené tomu, že chcú hľadať nové modely, lebo jednoducho polovica sadeníc im tam vyschne kvôli tomu, že už vodný režim je úplne iný, kvôli tomu, že klíma je úplne iná a tak ďalej. Potom, čo tam zohráva, veľakrát som počula ten argument,
teraz neviem, koľko je presne, ale vtedy ja mám odovzdať do rozpočtu 5 miliónov eur a ja ich potrebujem zohnať, čo mi príde neuveriteľný ako argument, že keď si zoberieme ten prínos, ktorý nikdy není ohodnotený, sa tu hovorí už dlho o ohodnotení ekosystémových služieb a ty si to sám raz spomenul, že lesy by mali byť pod ministerstvom zdravotníctva, jednoducho ten prínos, ktorý si začneme uvedomovať, až keď prídu naozaj veľké následky, tak oni by mali byť, áno, platení, ale za spoločenskú hodnotu, ktorú oni prinášajú tejto krajine. Je to ťažko vyčísliteľné, ohodnotené, ja si to uvedomujem, ale jednoducho ich primárna funkcia nemá byť príspevok do ekonomického do rozpočtu krajiny, ktorý ich tlačí k týmto veciam. Dobre, a teraz ja len pripomeniem, že aj My sme les, aj WWF Slovensko sú súčasťou pomerne veľkej skupiny inštitúcií, organizácií, mimovládnych organizácií, ktoré momentálne sa zapájajú a propagujú jednu iniciatívu, ktorá sa týka národných parkov a lesov. Tak keby sme mohli trošku priblížiť, že o čo sa vlastne jedná a za čo teda, prečo zháňate podporu. Ja dám teraz prednosť tebe. No, ako už spomenul, akože my samozrejme aj WWF, to, že chceme vyhlásiť pralesy do najvyššieho stupňa je jednou z našich aktivít, ale tiež sa snažíme o vlastne komplexnú reformu v ochrane prírody, ktorá vyžaduje ako veľa takých vážnych zlomových bodov a tie také najvážnejšie veci, ktoré by sa mali riešiť na to, aby sme dosiahli tú efektívnu ochranu prírody na Slovensku, sú práve spísané v tejto petícii. A som bola veľmi rada, že... Pripomeň, kľúčové... ako sa petícia volá. Osloboďme národné parky. Osloboďme národné parky. Ale my rozvoľňujeme rieky a oslobodujeme. Je to na stránke osloboďme.sk. Hej. A napríklad prvý bod, čo tam je, riešme pozemky. Hej. Čiže to je jedna z takých úplne kľúčových vecí, pokiaľ neprebehne správna pozemková reforma, nebudú sa riešiť pozemky v národných parkoch a vôbec v chránených územiach, tak my nemáme šancu toto ako dlhodobo zabezpečiť tú ochranu. A môžeš pokračovať možno. A čo teda je ako ten cieľ, ako ten ideálny stav, ktorý chceme dosiahnuť? Alebo čo by sa malo stať, ak bude tá petícia úspešná a ľudia budú, alebo poslanci budú nasledovať? Hej, tak tých cieľov je tam viacej, ale asi celkovo je to komplexná reforma ochrany prírody na Slovensku. To je všetko strašne všeobecný. Áno, tak skúsim konkrétnejšie. Sa má stať? V prvom rade nám ide o národné parky, aby boli teda prevedené pozemky pod ministerstvo životného prostredia, aby malo teda ministerstvo životného prostredia tú moc rozhodovať, že čo sa na tom území deje. Prepáč, len pripomeniem tým, čo nás sledujú, lebo to možno nie je všeobecne známa znalosť. Napriek tomu, že národné parky sú najsilnejší typ ochrany územia, aký si vieme v ochrane prírody predstaviť, tak na Slovensku trošku výnimočne v porovnaní s inými štátmi, napríklad v Európskej únii, ale aj inde vo svete, štátnu správu nad týmito pozemkami nemá ministerstvo životného prostredia, ale zodpovedá za ne ministerstvo pôdohospodárstva, aby som bol presný. A ešte... Čiže jedna z tých, tých požiadaviek vlastne tej iniciatívy je, aby najvyšší stupeň ochrany prírody aj v zmysle štátnej správy prešiel pod ministerstvo životného prostredia. Ešte by som to možno doplnil v tom, že vlastne rozhodnutia úradov sú zase pod ministerstvom vnútra. Ano. Čiže je to ešte viacej domixované. To je ešte ďalšia vec, že okresné úrady rozhodujú o tom, čo sa bude diať alebo nebude diať v Národnom parku v prvej zóne. Takže to funguje tak, že ministerstvo životného prostredia dá doporučenie alebo nejaké nariadenie? Správa Národného parku dá odporúčenie. A potom okresný úrad to buď teda urobí alebo neurobí podľa toho. Dobre. Čo ďalej? Takže správa ďalej. No, mali by mať aj štatút ako samostatný právny subjekt, aby mohli vydávať rozhodnutia a to vlastne aj súvisí trochu s tým prvým bodom. Potom by mali byť teda zónované podľa tých medzinárodných kritérií IUCN, ktoré hovoria o tom, že ten cieľ chráneného územia sa má naplňať na minimálne 75% rozlohy.
Tu na len som si všimol drobného rozporu, tak ja samozrejme ako diablov advokát. Tu nám bolo povedané minimálne 75%, tu bolo povedané 50 až 75%, tak to skúsme vyjasniť, ako ja to je. Ja by som bola najšťastnejšia, že keby bolo 75, ale ja to, bohužiaľ, ja to nevidím úplne reálne, čiže ja budem celá šťastná, ak bude 50, ale možno, že jedného dňa podľa zákona majú do 24, myslím, že do 24. By už malo byť aj tak, že ten záväzok tam je. Ja budem veľmi rada, lenže zatiaľ nič k tomu nesmeruje, bohužiaľ, aj keď sú veľké snahy. A ešte, ale... skúsme priblížiť zase všetkým, možno, že máme tu mnohí, ktorí vedia, o čo ide, ale že 50% čo? Akože 75% čo? Že máme celé územie Národného parku a z toho teda 50 až 75% Má byť v prvej zóne? Má byť v A zóne. A zóna je čo? A zóna je bezzásahová zóna, kde sa ponecháva voľnosť prírodným procesom. To znamená, kde sa nezasahuje, ale môžu tam chodiť ľudia? Môžu tam chodiť ľudia, samozrejme je tam nejaký režim špeciálny, že nie je to úplne voľný pohyb, ale je to nejakým spôsobom manažované, čo už závisí od daného územia. Ale možno by som ešte vyjasnil tých 50 a 70%, lebo v podstate aj v tých kritériách IUCN je, že vlastne ten národný park samozrejme nemusí hneď spĺňať tie podmienky, ale že môže sa k tomu dojsť cez nejaké prechodné obdobie a s tým sa vlastne aj teraz ráta, že by to tak malo byť, že je jasné, že ak doteraz to bol lesný závod, tak asi sa to nedá zo dňa na deň proste celé zavrieť a tým ľuďom povedať, že odteraz budete sprevádzať turistov. Čiže toto Dobre. Je dôležité. Takže ak to zosumarizujem a opravte ma, ak sa mýlim, sme v situácii, kedy je tu iniciatíva, ktorá prišla zo strany mnohých inštitúcií, ochranárskych organizácií, občianskych iniciatív a tak ďalej, ktoré chcú, aby národné parky na Slovensku boli spravované v rezorte životného prostredia, aby splňali kritériá medzinárodné pre národné parky, aby ich jadrová zóna bola bez zásahu. A možno sa vám to bude zdať, akože predsa samozrejme, ale zjavne to úplne samozrejme nie, aspoň na Slovensku. A prečo o tom hovorím je, že možno, že mnoho ľudí ani nevie, že to nie je samozrejme a preto by bolo dobre dať najavo, že s tým súhlasia. A od toho je tu tá petícia, ak tomu dobre rozumiem. Čiže môžete prípadne trošku povedať našim poslucháčom, divákom, že ak by chceli podporiť túto iniciatívu, ako to môžu urobiť? No dá sa samozrejme podpísať tá petícia online na tej spomínanej stránke oslobodme.sk a máme tu aj papierovú verziu, takže ak by ste chceli, tak môžete podpísať potom aj po diskusii u mňa. Dobre. Keby aj ste si to nezapamätali, tak určite na stránke My sme les Facebooku a tiež aj WWF Slovensko to nájdete. Ja by som to zdôraznila kvôli tomu, že keď sme sa na začiatku rozprávali, že čo by tak akože pomohlo našim lesom, tak ak si uvedomíme, tak jednou z takých kľúčových iniciatív, čo bolo naozaj My sme les, a ako náhle tu nie je tá spoločenská požiadavka riešiť tento takýto problém, ako náhle politici necítia akoby nejaký tlak. Ten tlak, tak bohužiaľ sa to nerieši. Zároveň akože tým organizáciám ten váš podpis dáva dosť veľký mandát. Je iné, keď sa proste WWF-ka rozhodne, že niečo chceme urobiť, ako keď povieme, že za nami stojí neviem čo, 30 tisíc až 70-80 tisíc ľudí, ktorí chcú to isté. A sme sa aj o tom minule s Vládkom rozprávali, že to nie je úplný štandard aj v Európe. Ak si pamätáte, že iniciatíva Klimate potrebuje, mala 120 tisíc podpisov. A to je niečo neuveriteľné, že Európska komisia vie najlepšie, že tam tiež prebiehajú verejné konzultácie. A ak sa nazbiera 300 tisíc podpisov v rámci Európy, tak je to už niečo, čo sa považuje za úžasné. Hej? Alebo bola proste... Pri veľkých kampaniach sa dosiahlo 500 000. A my sa bavíme o malom Slovensku, kde ľudia prejavili záujem riešiť ekologické problémy a je ich 120 tisíc. To je naozaj niečo výnimočné. A nie len to, ja dodám, ak môžem, z pohľadu Európskej komisie, že tu máme My sme les 80 tisíc, Klimaťa potrebuje 120 tisíc a tieto environmentálne zamerané
iniciatívy majú neuveriteľne veľkú podporu na Slovensku, možno aj preto, že tu už si ľudia zvykli, že keď nepodpíšu petíciu, tak tí politici nie sú príliš akože ochotní sa do toho púšťať sami. O to dôležitejšie je teda podporiť svoj záujem aj ďalej. Ale ja by som chcel posledných 10 minút, ktoré máme, využiť na niečo iné. Teraz sme povedali, že je tu problém, chceme, aby národné parky fungovali dobre, aby lesy zostali zachované. Ale téma je do lesa, bez lesa už sme prebrali. Skúsme teraz povedať našim poslucháčom, divákom, tu prítomným, keby ste mali, Ondro, keby ty si mala aj ty, Mirka, vybrať, že jeden taký príklad na Slovensku, kde je to fakt prúšvih, a nejaký iný príklad, že keď chce niekto tu navidieť akože naozaj, že super les, takže kam by sme ho poslali? Aby sme trošku skončili aj pozitívne. Ondro. Tak veľa je tých príkladov. Skúsim najprv ten pozitívny. Myslím si, že tá Tichá Kôprová dolina. Dobre, Tichá Kôprová je taký ako slovenský fenomén, to každý pozná, ale niečo ešte každý pridať ešte k tomu. Asi nie. Pre mňa také blízke miesto je Janošiková Kolkáreň, to je vo Veľkej Fatre a dá sa tady ísť vlastne aj turistickým chodníkom a tá lokalita je zaujímavá práve v tom, že tam človek vidí aj tú peknú stránku a stačí mu pozrieť sa na druhý kopec a vidí tam opačnú realitu, tú negatívnu, čiže možno by som aj... Čiže ideme, tu je Kolkáreň, je to pekné a tu je vyrúbané a volá stráň. Tam je Smrekovica a je tam vrch kopca, ktorý bol zachránený ako rezervácia a zvyšok je vyrúbaný. Aha. Dobre, Mierka, máš ty nejaké miesto? Tak mňa napadajú také tri, čo mám tak po celom Slovensku na západe, ako nemusíme ísť ďaleko, že ten prales si netreba predstaviť vždy, akože to úžasné vo Veľkej Fatre, čo je, ale že aj v Malých Karpatoch sa dajú nájsť miesta, ako sú Záruby alebo Zámok a to sú proste tiež nádherné miesta. A tiež tam máme hneď veľa príkladov, kde sa to nepodarilo a sme o ne prišli. Možno by bolo dobre spomenúť, že veľa z tých lokalít sa zachovalo vo veľmi strmých svahoch práve preto, že sa tam nedostali s tou ťažbou. Potom sme na mňa urobili veľký dojem Muránska planina, ale zase tie ako obidva pocity, že išli sme z takej úžasnej lokality a na konci tej doliny sme našli vyrúbané proste 150 ročné stromy, 200 a to naozaj až srdce bolo, lebo boli úplne zdravé a bolo jasné, že z toho nábytok úplne nebude, keď už sú preč. A tretie, čo ma vždy tak zamrzí a sú poloniny. Proste toto miesto je také, že kde sa bohužiaľ veľa vecí nepodarilo, ale ja dúfam, že teraz sa podarí s UNESCO. No a tu by sme možno mohli zmieniť, že okrem teda národnej ochrany, ktorú máme podľa našeho zákona, okrem európskej ochrany, ktorú máme podľa smernice o habitatoch a o vtákoch a v rámci Natury 2000, tak ešte tu máme aj celosvetovú záležitosť a to je UNESCO. Možno by si mohla trošku povedať, že kde u nás UNESCO chráni les? Tak tých lokalít je viacej, to je akože v podstate taká ochrana na medzinárodnej úrovni, to je zaradené do svetového dedičstva. Čiže zase len si uvedomiť, že je to niečo, čo spĺňa kritériá na svetovej úrovni. Takým príkladom, kde sa veľmi bojovalo vôbec aj o to, aby sme o to neprišli, je napríklad na Polane, kde je biosférická rezervácia. Poloniny sú dnes diskutované, Výhorľad, myslím, že teraz prebehlo ďalšie kolo, akurát bolo ukončené, čo sa týka hraníc, veľmi ťažké jednania, aj so súkromnými vlastníkmi, aj so štátnymi, takže že máme na Slovensku naozaj lesy, ktoré sú proste ako chránené spôsobom, ako neviem, brazilský prales. Hej, takže. No, zase použijem také prirovnanie alebo metaforu. Keď sa bavíme o svetovom dedičstve prírodnom, ako sú lesy na Polane alebo v Poloninách, skúsme si predstaviť, že by sme mali kultúrne dedičstvo, napríklad nejaký chrám, dom svätej Alžbety v Košiciach, aby som propagoval vlastné mesto. Či by nám nevadilo, keby si tam niekto chodil brať z toho tie kamene, aby si mohol z toho postaviť chatu, hej? Keby to odbúral trošku toho domu. Tak zhruba tak by som vnímal, že máme prírodné dedičstvo, ktoré sa zachovalo a my v ňom chceme
rúbať les, aj, lebo však ja dá sa to dobre predať. Ja by som možno to prirovnanie ešte poopravil, že keby sme mali vlastný dom a niekto by nám z neho chodil vyťahovať tehly. Lebo v podstate možno veľa ľudí si neuvedomuje tú situáciu, že my vlastne tá ochrana prírody nie je nejaká akože kratochvíľa, že nemáme čo robiť. Že to je otázka prežitia v súčasnej dobe a že tie funkčné prírodné ekosystémy v tejto dobe klimatickej krízy už, ako sa o nej hovorí, takže to je úplne kľúčová vec, také minimum, čo musíme spraviť. Jasné, že musíme aj znižovať emisie a ostatné veci, ale tá klimatická zmena je už tu. Už teraz vidíme, že máme tu o mnoho viacej horúčav, aj teraz tu nám máme skoro 40 stupňov. Máme tu oveľa väčší výskyt tých extrémnych nejakých klimatických udalostí a tá príroda v tom pôvodnom stave to o mnoho lepšie znáša. Ak my si tú prírodu zničíme, tak v podstate nemáme naozaj šancu bez nej. Dobre, ja dodám, ale aby sme zostali aj pri tom, že možno zlyhávame stále v tom, že toto nie je dostatočne dobre objasnené, vysvetlené ľuďom, že ľudia majú strach v tých oblastiach, že prídu o živobytie, lebo nikdy nič iné nerobili, len sa starali o les a nevidia vlastne tie alternatívy pre seba. Väčšinou žijú v častiach Slovenska, ktoré sú v porovnaní s inými menej vyvinuté, je tam menej príležitostí, menej možností pracovať. A že je to v podstate prirodzené, že sa toho tak trochu boja. Takže možno by stálo za to, aby všetci, čo nás počúvajú, ale teda samozrejme aj tí, čo bojujú za tie moderné prístupy, aby venovali dosť času aj tomu vysvetľovaniu práve tým miestnym ľuďom, aby s nimi hovorili, aby vysvetľovali, o čo ide a do akej miery sa to môže dotknúť, alebo naozaj stať aj príležitosťou eventuálne pre nich. Ja by som odporúčil aj všetkým, čo nás počúvajú, nech si na tej našej stránke osloboďme.sk prečítajú tie sprievodné texty, ktoré vlastne máme k tej petícii, pretože ten funkčný národný park a funkčné chránené územia nie sú nejakým obmedzením, skôr sú príležitosťou, že tie zahraničné príklady, kde to funguje, tak tam vidíme v podstate všade, že tam dochádza ku veľkému zvýšeniu pracovných príležitostí pre miestnych obyvateľov a že celé je to len o tom, že si musíme vedieť predstaviť, že to územie môže žiť aj z niečoho iného ako z ťažby dreva. A naozaj sú to výrazné zmeny k lepšiemu. V Nemecku je takýchto príkladov veľmi veľa a že to, čo my chceme urobiť, tak nie je nejaká utópia, že my to vidíme v zahraničí tie funkčné modely a v podstate jediné, čo potrebujeme, je skopírovať to sem a nám naozaj nejde o nejakú, neviem, privatizáciu národných parkov, ako nás občas niektoré kruhy obvinujú, že toto je naozaj príležitosť práve pre to vidiecke obyvateľstvo, ktoré v tých dotknutých územiach žije, aby malo lokálne nejaké pracovné príležitosti. Mirka, chceš k tomu ešte niečo dodať? Posledný vstup? Asi máme už iba veľmi krátky čas, ale skôr zdôrazniť to, že to nie je naše, ale nás všetkých. Ja vždy hovorím tak, ako tie všetko, čo už povedal kolega, nebudem sa opakovať, len za všetko jedna príhoda, keď sme mali veľmi ťažké jednania, tentokrát musím použiť termín s lesníkmi a na konci sme to kvázi vyhrali a tam padla veta, no tak si to teda zoberte. Proste ja to častokrát používam, to si neberieme my, ale že to je pre našu krajinu a pre nás všetkých. Ja som sa stretol veľmi často s tým, že je tu rozpor medzi tradičnou, by som povedal, skupinou ľudí z veľkých miest, ktorí sa snažia vnútiť svoj pohľad na svet tým miestnym, ktorí v tých lesoch a v tých častiach Slovenska, ktorých sa to týka, žijú. Takže tu nás sme sa tak trošku pridali, akože bratislavská kaviareň, že tlačíme na tých miestnych. Ale ja si skutočne myslím, že v momente, keď tí ľudia dostanú informáciu, čo je možné, a bol tu odkaz, akým spôsobom to môže zmeniť aj ich život a pritom zachovať tú podstatu. Rád používam príklad z iných krajín Európskej únie, napríklad zo Španielska, kde najkrajšie pobrežia, ktoré boli divoké, veľmi atraktívne a kde veľa ľudí chodilo na dovolenku do divočiny, sa premenili na sídliska hotelov a panelákov
a zničili tú podstatu, kvôli ktorej tam tí ľudia predtým chceli chodiť. A dneska tam máte zadarmo skoro ubytovanie, lebo už tam akože nie je to, kvôli čomu to bolo zaujímavé. No, presne, tak. Takže možno, že to hlavné by malo byť, aby sme tie naše slovenské lesy nielen chránili, ale povedzme v súlade s tými, čo tam žijú, ale aby sme ich dokázali ochrániť takej podobe, aby nestratili tú atraktivitu a to, prečo sú také cenné. Či už sú to tie zvieratá, čo tam žijú, či už sú to tie ekologické funkcie, alebo tie lesy ako také. Yeah. Tak ak dovolíte, s týmto sa rozlúčim s vami všetkými. Poďakujem svojim hosťom, Mirke Plasman a Ondrovi Kameniarovi a všetkým ďakujem za pozornosť a vyzývam, ak súhlasíte alebo súzniete s tým, čo sme tu hovorili, môžete to vyjadriť aj svojou podporou. Ak nie, tak sa aspoň možno zamyslite nad tým, čo sme tu povedali a môžeme diskutovať ďalej. Verím, že tá spoločenská diskusia nakoniec nás dovedie k tomu, čo bude pre slovenskú prírodu a lesy správne. Ďakujem pekne a dovidenia zajtra.